Uplynulú sobotu sa na Šášovskom hrade konali Šášovské hradné hry. Zaujímavé podujatie aj tento rok navštívili desiatky návštevníkov. Deviatý ročník Šášovských hradných hier sa uskutočnil predposlednú augustovú sobotu. Šašovské hradné hry, 9. ročník, teda po 9. krát robíme toto podujatie pod hradom Šašov a samozrejme myšlienkou tohto podujatia je spropagovať myšlienku záchrany hradu Šašov. Začínali sme o 1:30, kedy bol výstup na hrad Šašov so sprievodcovským slovom. Tam návštevníkov čakali takisto tesári s tesárským workshopom. Hlavný program začínal o 15. hodine, kde sa predstavili šermiari, budú nás čakať ešte sokoliari, vystúpili brušné tanečnice Belly Dance. Čakajú nás folklórne skupiny, a to mužská spevácka skupina Sekera, folklórna skupina Hron. Povedal by som, že to patrí k jedným z tých najúspešnejších ročníkov, čo sa týka počtu divákov, ale samozrejme aj nejaké organizácie vzhľadom na to, že už sa do toho zainteresujú viacerí ľudia, alebo teda viacej skupín, viacero organizácií. Viacej žien, výborne. Väčšie dane. Pane, ono te kúžiš bomba. Chceš veľkú úchodu? Víte, mňa stará bie. Mňa stará bie plno, rukou, výbavkou. Ja! Ako sa vám dnes páči na Šašovských hradných hrách? Krásne. Veľmi sa mi tu páči, je to krásne pre detičky. Super, prišla som s vnukmi a je to super, páči sa nám tu. Ako by ste zatiaľ zhodnotili ten program, ktorý bol? Prišli sme trošku neskôr, lebo sme boli vo Vyhniach na volejbale, podporiť Žiarčanky, ale je to fajn. Tešíme sa na les. Veľmi dobre. Páčili sa ti aj tí rytieri? Áno. A čo sa ti na nich páčilo? Že mečovali. Ako sa ti páčia dnešné Šašovské hradné hry? Krásne je tu. Čo ťa zaujalo na tých rytieroch napríklad? Že boli takí srandovní. A tak... Bola to veľká sranda. Pachytajte, ženská! Symbolické vstupné použijú organizátori na obnovu hradu. My sa snažíme každoročne žiadať prostriedky z rôznych grantov, kde je potrebná samozrejme aj spolúčasť nejaká. Takže samozrejme, tak ako minulý rok, aj tohto roku bude tento
výťažok použitý vlastne ako nejaká spolúčasť do grantov a žiadosti, ktoré budem žiadať na záchranu hradu. Program začal o pol druhej vystúpením na hrad Šašov, kde bol pre návštevníkov pripravený hlavný program. Ten pozostával z vystúpenia šermiarov, strašidelného lesa, ohňovej show a folklórnych predstavení. Okrem toho pre návštevníkov boli počas celého podujatia pripravené aj sprievodné akcie. Chcel by som poďakovať predovšetkým partnerom, vďaka ktorým sme už teda aj tento 9. ročník uskutočnili, aj vzhľadom na to teda, že väčšinou sú to stále tí tradiční partneri, ktorí stále stoja pri nás. A naozaj vďaka ním je možné toto podujatie zorganizovať. No a môžem povedať, že na budúci rok nás čaká 10. ročník, takže mám pred sebou určite nejakú takú výzvu, ako ho vlastne osláviť.